Vítajte pri sledovaní špeciálneho videa, ktoré sa konečne bude venovať téme, ktorú už viacerí ste prosili, a to je nadváha, obezita, tučnota, strava a duchovní ľudia. Keď si dobre pamätám, v jednom maili bolo napísané, že nech poviem svoj názor alebo to, čo mám, aké skúsenosti s vyšším svetom, na to, keď má niekto veľké telo alebo je vyslovene tučný človek, obézny človek a duchovno, či prejedanie sa. Prišiel jeden moment, kedy na Facebooku som postovala jednu fotku, ja totiž to o súkromí veľmi málo dávam von na Facebook, ale dala som tam fotku z fitness centra, kde teda chodím a veľmi rada tam chodím. A jedna moja známa napísala pod to, ktorá ma pozná od detstva. A napísala pod to, že Monika, ani som si to nemyslela, alebo niečo v tomto zmysle. A vtedy som sa tak zastavila, že a prečo? Prečo si každý myslí, že keď niekto je veľký, obézny, tučný, alebo proste nálepkujte to ako chcete, nemôže mať kondičku, nemôže byť šťastný a zdravý a tak ďalej. Takže toto bol moment, ktorý rozhodol. Teraz trošku zavtipkujem, nie že sa urazia niektoré dámy, ale tie, ktoré boli štíhle a potom pribrali, tak dobrá kamarátka by povedala najlepší recept na schudnutie, nežercica. Pretože vy, milé dámy, ktoré ste sa narodili štíhle, s krásnym telom a postupom času váš život vás priniesol do takých situácií, že buď ste sa prejedali, alebo ste nedávali na seba pozor a proste tá váha, nehovorím o chorobách, ale proste naozaj to bolo o tej vašej slobodnej vôli, že ste to nechali proste tú váhu zmeniť sa. Hoď, tak myslím si, že to nebude presne o tom, čo budem dnes rozprávať, ale ja by som sa chcela skôr dotknúť tej témy konkrétne a prihovoriť sa k tým ľuďom, ktorých zaujíma to, že celý život majú nadváhu. Ja stále o sebe tvrdím, že ja som sa už narodila veľká, nikdy v živote som nebola štíhla. A samozrejme, že dlhé 10 ročia som mala komplexy, aj keby som si ich nepriznala a verejne som vyzerala, že som s tým OK, ale každý jeden človek, ktorý je mimo priemer hocičom, niekde tým trpí, či si to prizná, či nie, pretože to naše okolie nás núti niekde sa zaškatulkovať. Kde sa to zmenilo? Samozrejme na mojej duchovnej ceste, ako som rástla vybračne, alebo ako to nazvať. Veľa ľudí mi povedalo pri rozvode, že keď sa naučíš mať rada, tak to bude OK. Keď budeš šťastná sama so sebou, zase to bude OK. A to isté bolo pri váhe. Keď sa budeš mať rada, keď budeš milovať svoje telo, tak schudneš. Čo vám poviem? Keď som mala 20 rokov a postavila som sa do zrkadla a povedala som si, lebo mi povedali, že to mám robiť, že Monika, si krásna, a po 30 alebo zlomku sekundy som povedala, že no určite, a odišla som. Prešlo niekoľko 10 ročí, dnes nemám problém sa postaviť do zrkadla celá nahá a vidieť sa, aká som nádherná. A naozaj som nádherná. A zlom nastal v tom dve veci asi. Prvá vec je vedomé a druhá vec je možno tá terapeutická cesta. Vedomá cesta je tá a vedomé pochopenie toho, že prijímam svoje telo, je o tom, že som pochopila, že telo je chrám. Tento chrám, ktorý nosí moju dušu, moju podstatu, pretože ja nie som telo, ja nie som moje meno, ja nie som moje auto, ja nie som môj byt. Ja som tá duša, ktorá sídli tu vo vnútri. A keď som toto pochopila, že aké mám poslanie, čo tu mám na zemi robiť a čo ešte ma čaká a čo všetko ešte mám urobiť, tak som si povedala, že preboha, tak ja ten chrám musím chrániť, musím ho strážiť, musím sa o neho starať, musím ho milovať. A naozaj od tohto momentu, keď sa pozriem fyzicky do zrkadla, lebo keď zavriem oči, vidím sa inak samozrejme, keď sa pozriem do zrkadla, tak s takou obrovskou vďačnosťou, že túto váhu napríklad unesú moje nohy. Milujem svoje nohy, milujem svoje kolená, ktoré občas sa ozvú, ale kvôli niečomu inému.
Uh, Milujem celé toto telo a som nekonečne vďačná za to, že je zdravé, lebo sa o ňo starám. Takže toto je to vedomé bytie so svojím telom, prijatie ho, že je také, aké je. A v momente, keď sa začnete mať týmto spôsobom rady, lebo väčšinou o ženách sa bavíme, tak uvidíte, že čo všetko sa vo vás zmení. Ktokoľvek, čokoľvek si o vás myslí, tak nech si trhne. Musím vám povedať jednu story, ktorá sa mi tak veľmi páči. Už to bolo na tej duchovnej ceste, už mi vyšla kniha. A jedna pani mi napísala, na tom sa tak viem baviť dodnes, a jedna pani mi napísala, že Monika, viete, išla som si kúpiť vašu knihu, ale potom som si vás vygooglila. Uvidela som, ako vyzeráte a ja som tú knihu nekúpila. A mne to prišlo také nesmiešné, nie? Milé, lebo som si uvedomila, že takže ja učím ľudí aj svojim telom. Učím ich prijímať inakosť. Toto je famózne, že môžem aj týmto chrámom niekoho učiť. Dobre, takže prvá vec je, ak s tým máte problém, ako vyzeráte, príjmite sa. Pretože je to váš chrám a ako sa o neho budete starať, tak bude vyzerať, tak vám bude slúžiť. A druhá vec je terapeutická, alebo teda tá duchovná, čo môžete zažiť cez meditácie, cez takéto uvedomenie počas relaxácie alebo hlbokej meditácie či terapii. A to je to poslanie toho tela. Prečo ste si ho zvolili, keď ste sa narodili? Opakujem ešte raz. Rozprávame sa o takých telách, veľkých telách, ktoré máte od narodenia. Že nepribrali ste nejak rapídne počas života, ale jednoducho vždy ste mali nadváhu, alebo vždy ste boli obézní, alebo extrémne obézní a tak ďalej. Je to môj prípad a moja pravda a moje vedomie. Ale porozprávam vám ho preto, lebo aspoň môžete s tým nesúhlasiť, ale môžete mať ten pocit, že takže aj toto je cesta, aj toto je možnosť a možno aj ja mám niečo podobné. Keď vyjde moja tretia kniha Kozmická láska, tak tam veľa vecí pochopíte, možno aj o veľkých alebo malých telách alebo inakosti. Rozmýšľam, čo všetko vám môžem prezradiť, ale podstata je tá, že veľmi veľa minulých životov si pamätám a dokonca nie len na Zemi, ale ešte pred planétou Zem. A viem, čo všetko som povystrájala a viem, čo všetko som si zažila. A bolo toho veľa, samozrejme, veď naša duša je večná a veľmi veľa si pamätám. A keď som sa išla narodiť do tohto súčasného života s tým, že už tam som vedela, aké poslanie mám a čo chcem splniť, tak som si povedala, že OK, toto, aby som vedela splniť, tak to chcem na 100% urobiť, ale musím si dať poistky. Poistky, aby som z tej cesty nezišla. A moja poistka bola veľké telo. A práve preto, lebo si pamätám obdobie, keď som bola kňažkou, tantrickou a nie, že som ovládala, ale učila som mystérium milovania, umenie, to je v podstate sakrálna aktivita. No a jak som upadala, samozrejme, vo svojej vibrácii, tak tieto svoje vedomosti som zneužívala. A tým, že tá duša to má nakódované, každý človek totiž to príde s nejakými kódmi duše, čo si zažil. Niektorí inklinujete k hudbe a ani neviete odkiaľ, ale od detstva spievate alebo hráte na nejakom nástroji. Niektorí sú veľmi aktívni športovci, niektorí bylinky, proste poznáte, ani ste sa ich neučili. To sú kódy duše, ktoré si prinášate z minulých existencií. A som si takto priniesla kódy nejakého, nie ovládania, ale umenia komunikácie s mužmi.
A tá poistka, aby som to svoje poslanie v tomto živote dosiahla, tak bolo to, aby som ani náhodou nesklzla do tej roviny nízkovibračnej, pretože keby som mala iné telo, tak či chcem, či nechcem, ono by ma to šuplo do nejakého, možno nie zneužitia, ale vyžívania sa v tom, čo cítim, ovládam a viem. A preto viem, že toto telo je pre mňa, slúži, pre mňa je výhodou, aby som mohla splniť svoje poslanie. A aj preto je zdravé. Ja naozaj neberiem lieky a nechodím po lekároch a slúži mi to telo. A preto chodím do fitka, aby som mala kondičku, aby som naozaj vládala aj fyzicky, lebo to telo predsa len potrebuje tie svaly, nejakú tú kondíciu. Takže čo človek, to prípad. Nedá sa to dať do šablóny, prečo niekto má veľké telo. Ale ak ste vyskúšali veľmi veľa diét, vyskúšali ste už možné, nemožné a stále máte veľké telo, tak verte tomu, že to má nejaký dôvod. Pamätám si z jednej terapie, kedy tá duša veľmi trpela, bol to v tom živote bol to chlapec a hľadoval. A musel kradnúť, aby vôbec kúsok chlebika mohol sa najesť. A pamätám si ten obraz, ako pozeral cez okno na tých bohatých, ktorí jedli. A všetci bohatí boli tuční. A vtedy v tom chlapcovi sa zrodila taká tá myšlienka, ktorá sa mu nakódovala do duše, že hojnosť je tučnota. A keď sa narodil tento chlapec do ďalšieho života, zase to bol muž, myslím si, áno, a celý život trpel tým, že bol veľký, že bol naozaj obézny a bol bohatý, ale bol veľký a tučný, pretože hojnosť je tučnota. Dobre? Čiže ak máte veľké telo celý život, môže vám to povedať hocičo. Buď máte nejaký program, ktorý vo vás beží, ako náhle program sa zruší, tak môže to telo dostať nejakú ideálnu váhu. Alebo si to chcete vyskúšať. Alebo ste v minulom živote hold, áno, možno sa vysmievali a dokonca týrali nejak iných ľudí a chceli ste si to zažiť, aké to je, keď vám sa vysmievajú. Z rôznych iných dôvodov mohli ste si vybrať toto telo. Takže nevadí, ak presne neviete prečo. Ak vás to veľmi, veľmi trápi, tak prídite na terapiu. Pozrieme sa na to. Dá sa to zistiť. Ale ak ste na hráne, že viete to už prijať, tak začnite milovať svoje telo. A začnite vyžarovať niečo, čo vaše okolie... Jak moja kamarátka hovorí, že Monika, ale ja ťa vôbec nikdy nevidím veľkú. Pretože keď vyžarujete spokojnosť, radosť a milujete ten chrám, v ktorom žijete, v ktorom existujete, tak aj tie vaše vibrácie sa zmenia. Úplne tí ľudia vás začnú inak vnímať. Takže toľko to som chcela k veľkému telu, k obezite a tučnote. Naschvál používam to slovo tučnota, lebo 40x rokov som to slovo ani nevyslovila. Vždy som povedala, že ja som moletka. A nechcela som si priznať, že teda ako vyzerám, lebo som mala z toho komplexy. A dnes si myslím, že som nádherná. A nie, že myslím si, viem, že som taká. Komu sa to nepáči, tak ako... No a čo? Rozumiete, je to váš život, žite si ho. Tak. Na budúce možno sa vrátim ešte k strave alebo ešte k tejto téme. Ak by ste chceli, tak sa spýtajte, napíšte a vidíme sa na budúce.